Dneska sme si prenajali na ostrove skúter, na deň to vychádza 250 bátov a pokiaľ to chcete vrátiť ďalší deň ráno, tak to vychádza 300 bátov, čiže sa v podstate nič za ten čas nezmenilo a ideme si pozrieť najprv sever a v podstate uvidíte vo videu. A ešte predtým, než sa vydáme na sever, tak sme si spravili túto zastávku v takej kaviarne, ktorú sme tu našli. S tým, že nás potešilo, že tu majú rôzne druhy kávy a samozrejme aj takúto manuálnu mašinu. Vám celú tú cestu ešte ukážem. Toto je v podstate to naše ubytovanie, odtiaľto by ste prišli. Toto je ten Icelandish Coffee, kde sme boli. Myslím, že tuto majú nejaký hotpot. Tuto sme boli v tej pizzerke, ja som ju nedával na mape, lebo pizzu majú akože skvelú, akurát je v porovnaní, čo sa týka cena a veľkosť pizze je veľmi zlé. Všeobecne tu v Thajsku, ale tu na tomto ostrove je fakt veľmi malá pizza za veľmi veľa peňazí, aj keď chutná, hej, takže záleží, či chcete vyskúšať alebo nie. Tu sú rôzne takéto markety s ovocím. Okay? No, v podstate celá táto cesta bude veľmi rýchla, lebo ten ostrov je malinký. Go to left. Because on right is pierced. Hej, tu máme prístav, tu je jediné 7-Eleven na ostrove. Toto v tejto časti častokrát bývajú práve food courty. A toto je tá cesta smerom ku chrámu, čo ste videli v minulom videu. Takisto tam je tá reštaurácia s výhľadom na more. Vlastne celá táto časť, kam ideme pozrieť na sever, tak minule sme ju nemali na mape a neviem, či je nová alebo či to bola aj predtým. Každopádne pre nás je to ako keby novinka, tak tam ideme pozrieť. To už je v podstate tá reštaurácia. Postupne prichádzame k nemocnici, tak tiež mám pocit, že je jediná na ostrove a ukazovali sme v minulých videách, že v podstate odtiaľto sme išli do toho chrámu, čo vidíte na severe. Somewhere here we will need to go to the right before the temple, but I'm not sure where. We will see. Som sa si nezobrala plastový držiak na kávu, čiže pokaždé keď ideme, tak jej vyskakuje zo skútra. Povedala, že tam má miesto, akurát to nebolo ideálne, čiže stiahla teraz celku rýchlo tú kávu. My už sme v podstate skoro pod tým chrámom. Môžete vidieť dým, lebo tu niekto grilluje, čo je tiež taká úplne bežná vec v Thajsku. Yeah, I think we will go there. Yeah, I see the Novotel car. Novotel is dead resort there. Hej, čiže tuto pôjdeme smerom doprava a we'll go right and then left. Are you okay? Yeah. It's good. I finished my coffee. I need to hold myself. I think here. This one? Yeah. And now we're stuck. Yeah, I will wait a little bit.
Hej, a v podstate takéto cesty sú v celku dosť nepríjemné. I will check the map, okay? Yeah, we are in correct way, this is the way. Takže musíme ísť touto cestou, v podstate toto vyzerá, že je nejaká kolisavá doprava priamo k tomu rezortu. Vidíte, celka taká nebezpečná vec, čo je, tak sú takéto tie strmé úseky do kopca z kopca, akým sme išli pred chvíľou. Za nami taktiež ide už tuk-tuk. I think we will just follow the car and then go more on the north. Right. Ah, beautiful here. Yeah, it looks nice. And I think here on the left side is cemetery. Toto si myslím, hej, toto som videl, že je pohrebisko na ostrove. Nárazový vietor a ja mám šiltovku, takže ju musím držať. Celku adrenalinovaná cesta. I really like this. A? Nechali sme nech nás tuk-tuk pretáhne. Nemusia na nás čakať, lebo na schvále ideme pomalšie. If you want, keep my hair or... It's okay, don't worry. Zagora hovorila, že keď sem, tak si môže dať nabok vlasy. On skáče občas do kamery, ale ja si myslím, že je to v pohode. Snažím sa tú kameru držať občas vyššie. Skúšam teraz pre vás pripraviť takéto dlhšie videoblogy, aby ste videli aj tú cestu a všetko. Lebo som si všimol, že niektoré tie moje videoblogy sú fakt krátke, na základe toho, že ste mi písali do správ, že by bolo super ukázať aj nejaké viac také behind the stories, takéto nejaké cesty, takže aspoň vidíte, pokiaľ by ste si prenajali skúter, ako by vyzerala tá vaša cesta, hej. Čím by ste museli ísť a či to zvládnete, alebo nie je to úplne pre každého. Podľa mňa nováčik by mal s týmto dosť problém. Tu máme mapu ostrova. To je nejaký altánok, kedysi s výhľadom. I think before it was a beautiful view, but then the trees start to be so big. To práve ani cez tie stromy, že predtým to muselo vyzerať pekne, ale je to problém, že proste tá príroda si bere to, čo jej bolo zobraté a tie stromy rastú, takže potom tie viewpointy, ktoré sú vybudované, častokrát sa nezobrazujú nejaký výhľad. Fúha. But I think it's good he give us the big scooter because it can go smooth. I think it's easy to drive. Toto je potom, toto je potom Novotel Resort. Jeden z takých rezortov, ktorý má súkromnú pláštu uprostred ničoho. V podstate, keď chcete niekam odtiaľto ísť, tak je to presne taký ten štýl dovolenky, že vás cestovka odveze niekam na ostrov do rezortu, tam strávite nejaký ten čas, možno si zaplatíte z rezortu nejaké výlety po okolí, ale nemáte tu nič, hej, žiadny obchod, absolútne nič mimo toho hotelu. So, Lanchi, Xichang, okay. I think we can check this one. Okay. Because of another one, we can, if you want, we can go down and check. It's about the stone that they took it to
make a railway Yeah. in Bangkok. Ja neviem, či to uvidíte, ale toto bolo fakt, že akože a stále je dosť strme. Takže myslím si, že kebyže máme svoj skúter, ktorý máme v Pattaji, tak toto nevidíme nikdy v živote. Som rád, že nám dal teda silnú mašinu chalan, ktorého sme si prenajali skúter. Tiež to bolo také, že sme sa bavili, že si to zoberme z rezortu tentokrát a ne z prístavu ten skúter. A hej, teraz celku prudko klesáme a mne sa šúcha prdel dole po skútri, takže sa musím držať, aby som toto nevytlačil zo Sunisy všetko, čo nie je. Lebo predsa len s mojou váhou, kebyže sa o ňu zaprem, tak by to bolo nepríjemné. A takisto nesmiem sa zaprieť úplne moc o to zadné koleso, lebo ho môžem dvihnúť a môžeme sa prevrátiť, takže je to také... Are you okay? Yeah. Yeah, just saying like I cannot pull so much the back wheel because we can't turn around, and also I cannot put so much weight on you, so I need to balance it. Yeah. O, tu máme pekný výhľad. Yes, pekný. Means pekný výhľad makes beautiful view. I know. Your mom Si musím dávať pozor, lebo už sa chytajú na ňu slovenské slovička. Častokrát chodíme tiež na Slovensko pozrieť našich, hej, v podstate ani ne, že častokrát, ale vždycky sa zdržíme nejaký čas a samozrejme, keď trávite v nejakej krajine nejaký ten čas, tak v podstate sa to na vás nalepí. Tu máme nejakých rybárov. Inak môžeme celku využiť čas, to, že pozeráte toto video, tak nemajte to iba ako nejaký podcast na boku, ale naozaj sa pýtajte všetko, čo vás nápadne, všetky myšlienky, čo máte. Thank you so much for this beautiful view. I think we can walk. Ja? OK. Takže pokiaľ takto strávite 15 minút sem, tak na Google mapách sme videli nejaký výhľad a tak, ale je možné, že tam možno dokážeme ísť. I miss my loss. Ale I have Starwa. úplne si nemyslím. OK, ideme pozrieť mapy, že či je to dobrý nápad s touto obuvou ísť cez tie Klské skaly, alebo nie. A tak no. Celá pointa toho je, že vlastne ten viewpoint to je to, čo som vám natáčal pred chvíľou a ono je to troška nižšie a potom troška nižšie je ten druhý point. A keďže je tu fakt akože prudké stúpanie a klesanie, tak aby som sa nemusel fakt že držať, tak idem peši, smím sa to zvládne nejako na skútri. Bye bye! To je napríklad aj dôvod, prečo pozeráte tieto videá, lebo pokiaľ sa chystáte na Khao Si Shanг, pozrite si Google Maps, tak je to síce super, ale ako ste videli v mojich videách predtým, tak nie úplne vždycky sa môžete riadiť úplne podľa map. A aspoň uvidíte, kam sme sa dostali, hej. Teraz viete, že nemá úplne zmysel ísť na koniec tej cesty a že v podstate to, čo je tu ten point na tých Google mapách, tak je myslený ako keby tento výhľad tu, v tejto zátačke. Teraz pauznem a potom vám to ukážem z dola, lebo odtiaľto opäť cez tie stromy nie je úplne nič vidno. Som sa troška zbehla viac, ako bolo myslené. Každopádne je tu veľa hmyzu všade. A toto tu malo byť ono, akurát, ako som hovoril, proste je to tu v Thajsku v celku divoké. A pokiaľ idete na vyhliadkové miesta, tak musíte počítať s tým, že tie vyhliadkové miesta, ktoré boli dobre pred rokmi, a keď vidíte aj tie fotky, čo je len z pár rokov vzad, tak to už je vec, ktorá nemusí úplne platiť, lebo už tam sú stromy a v podstate nič neuvidíte cez tie stromy. Čiže idem chytiť Sunisu a potom sa pôjdeme pozrieť na to ďalšie miesto a všetko vám ukážem na mape a v podstate poviem. Hej, s tým, že tu je také parkovisko
A tu vám vlastne asi odtiaľ to vám ukážem aj tú výhliadku. Toto neviem, toto je nič, tu je slepá ulička. Ale odtiaľ toto asi uvidíte. Takže tuto máme ešte nejaké miesto, kde tie stromy nie sú úplne najdivokejšie. A je to v podstate takýto výhľad na záliv. Vyzerá to tak, že po ceste naspäť ja pôjdem peši. Som sa zdrhla na skutri a tu je ďalší viewpoint, takže si ho poďme spolu ako keby ukázať. Hej, celá táto vlastne cesta, ktorá končí ničím zatiaľ. Možno tam chcú vybudovať nejaký rezort časom alebo neviem, ale celá táto cesta v podstate vedie iba takto na vyhliadku. Máme jednotlivé viewpointy. A som sa sama pýtal, že či chcem chodiť, alebo že či sa chcem zviesť na skútri. Povedal som, že sa chcem zviesť na skútri. A asi sme sa úplne nepochopili. Som nechcel sa dať na ten skúter, keď tam bolo také prudké stúpanie, alebo to není úplne ideálne. Tu máme rybárov. Dole na pláži. A inak som si zobral aj plavky, lebo dneska plánujeme ísť na pláž, ale asi až na záver, preto by som bol rád, kebyže postíhame tieto veci predtým, kedy ešte to bude dobré. The other way to go down. Yeah, but they've right here. This is named the Ang Tham Chok Kok. It means the bay of the cave Chok Kok. Because they have the story before one upon a time. Some couple from Chinese, they alive here in King Rama V, the Chulalongkorn, and they have some. They do the farmer here, and then now in the time, so many monkeys living here, and they came here and take the fruit or the stuff from the farmer, and they always make a sound like jack jack hok hok, something like that, so they call this is a jack hok. Takže v podstate je to pomenované podľa opíc, ktoré sem chodili kradnúť jedlo od lokálnych farmárov za čias kráľa Rama V. A momentálne tu rybária. Hej, akože teoreticky by sme sa mohli dostať, ale nepovažujem to za úplne bezpečné, hlavne ne v týchto podmienkach obuvi, čo máme. A máme dneska na pláne toho veľmi veľa, čiže počkám, kým túto Little Monkey si pofotí, čo chce, a dúfam, že to teda prežije a potom pôjdeme niekam na ďalšiu zastávku. Teraz sme na tom rozcestí odbočili doprava a nie doľava, čiže sme nešli hore. V podstate jediné rozcestie, ktoré na tej severnej ceste pri tom hoteli Novotel máte. A tá cesta je tu troška taká viac prírodná, taká troška viac divokejšia. That's nothing. But they have some view. This is the stone that they took to make a railway. Yeah. I think the view can be there. Go back a little bit. So this is the stone what they used to build railway. Yeah, they took it here. I think for the one time. You can check the history about it. Hej, čiže v podstate môžete to vidieť, že tuto reálne, keď sa pozrieme, tak vám to môže pripomínať to, čo máte na kolejniciach vlaku, hej. To, čo sa dáva medzi tie kolaje, tie kamene, aj u nás to môžete vidieť, tak v podstate to berú ako keby z tohto ostrova, z tohto miesta, keď stávajú tu železnice v Thajsku, a konkrétne som sa spomínala, že tá, čo sa stáva teraz v Pattaji. Môžeme k tomu potom dohľadať ešte nejaké informácie. Tu vidím, že je nejaká informačná tabula, asi bude zase iba v tajčine. Takže sa spýtam Suinsi, čo tam hovoria. Vy, čo hovoríte po anglicky, opäť máte výhodu, a tí, čo nehovoríte po anglicky, tak vám spravím na konci nejaký výcud v slovenčine. A pokiaľ by ste chceli Crocsy, tak samozrejme môžete si zobrať aj tu. What do you say? They say this
this is the wait, I'm checking for you, but the internet not working. Yeah, there is no mobile signal. A hej, v tejto lokalite vôbec nemáte mobilný signál. Yeah, they use this in. They see this is the good quality for the stone that can make to the cement. Mhm. Že toto je dobrá kvalita toho kameňa, ktorý dokáže spraviť, neviem či úplne, I don't know if I know what is cement. Sorry. It's hard to read because there is also some plants around. Oh. OK, sa pokúsim vám to preložiť, ale vyzerá, že ten internet to proste nedá, hej, že bolo to z tajčiny do angličtiny a ja som to prepol na slovenčinu a teraz absolútne vôbec. Historická železničná kamenná hromada. História v roku 1896 jeho veličenstvo kráľ Rama V povolil zariadenie z železnice v Thajsku. Podľa ústneho podania predkov z Kosichangu v minulosti sa vykonával prieskum surovín na výrobe cementu. Poverili sme zahraničných inžinierov, aby preskúmali kvalitu hornín na ostrove Ravangatan na Kosichangu. Horniny v skupine Sila boli vysokej kvality a my sme boli najatí na výrobu cementu. Potom sme ich použili na výstavbu železničnej kancelárie na Kosichangu a Nang Pike Put Koragdichang. Thajská štátna železnica potom vložila do oblasti dosku, použila honiny z ostreľovania plachetníc na podpretie železníc na stanici Makassan v Bangkoku. Dôkazy o tom môžete vidieť dodnes, vrátane hromady skal, ktorá sa považuje za historický znak výstavby. Hej, čiže v princípe samozrejme, že ten preklad cez Google Translate není úplne 100% a veľmi ťažko sa prekladajú takéto odborné veci, aj presuny sú z tajčiny do angličtiny, predsa len akože vie po anglicky. Akurát ide o to, že niektoré tie výrazy nie sú úplne 100%. Ani ja po anglicky napríklad mám resty napríklad v medicínskej oblasti. Inak neviem, kde je Sunisa a tu je iba takýto útes, takže krik som nepočul. Haló? Telefón nemá? A ja ju nevidím. Že ona podľa mňa zase našla niekde nejakú cestičku a zdrhla niekam. Tu je. I didn't know where you are. I just went there and there is nothing, just the rock. I didn't know where you are. I just saw the cliff, you know, and you are nowhere. So I was thinking you just have some crazy idea to go down or something. But I'm glad you are okay. Yeah, because you know, if you just go there, I was thinking you are there, you know, and if you just go there, there is nothing. Takže dobre to dopadlo, lebo toto fakt neviem, ako by zliezla, aj keď ja si myslím, že ona je dostatočne šialená na to, aby to skúšala. Čiže tak, toto je ten druhý point na mape, ten s tým bielým kameňom. Čiže čo sa týka toho severu, tak sme si ukázali úplne všetko v rámci tohto videa. Ukázali sme si na severe tú výhliadku na ten záliv, kde je potom tá skala, kde môžete ísť loďou. Ten kameň, ktorý sa v podstate bere na stavbu železníc tu v Thajsku a historicky mal význam už za čias toho kráľa Rama V. A ukázali sme aj tú cestu, niečo som vám povedal aj ohľadom toho Kosichangu, takže teraz ideme na juhozápad ostrova a pozrieť si ďalšie veci. Uvažovali sme nad tým aj, že pôjdeme na juh, ale tam sú v podstate také dve divoké pláže a natáčali sme odtiaľ Reelska, takže asi nemá úplne zmysel zabiť kvôli tomu, čo ja viem, hodinu, dve, aby sme si to iba natočili na YouTube video, hej, lebo to je miesto, ktoré navštívite raz za život a myslím si, že je to akože dostatok. Čiže ideme sa pozrieť na tie zaujímavejšie veci, to, čo chceme vidieť znova, hej, a to je tá jaskyňa určite a potom asi si spravíme nejakú pauzu na pláži.
Hej, aby ste videli tú cestu, ideme teraz naspäť zrovna cez ten úsek, ktorý som vám chcel natočiť. A potom máme prudké stúpanie. Že tu tá cesta je troška divokejšia.